A že som normálne vyhodil, som zjebaný, bol som, Channel switched. Channel som switched. chcel vyhodiť tú žemu a som trafil okno, chápeš? Surovo som trafil okno, časť žemle vyšla, časť zostala dnuka, potom som si ľahol, ne, že mi bude v pohode. Práve trošku som, už to začalo, už som orihal toto kraj postele. Tedy už prišiel kamoš totálne zjebaný a že Maťo, čo ti je, v poriadku si? A hovorím, hej, v poriadku, všetko, len som orihal kraj postele. Potom prvé, čo bolo, mi pomohlo, aby som išiel na vecko. A tam som, jak som začal rýhať, ja si nepamätám, aký čas bol, ale potom prišiel jeden vedúci fanklubu za mnou, ja som tam už rýhal asi 20 minút, ale spolu, hej, 20 minút, v kuse som rýhal. Už som nemal čo, ale stále to zo mňa išlo. A sa ma spýta, že Maťo, že v poriadku si, to neboj, bude dobré. A že hej, viem, a také. Potom prišiel kamoš ku mne, začne sa rehliť, že príde, že Maťo, do piči, čo ti je? More, vieš, jak dobre mi je? A potom, že kúknem na ňo, no, ty vyzeráš dobre. On, že do piči je mi na zvracanie. On príde do druhého vecka vedľa mňa, ale ešte dobre, že to bolo oddelené stenou. A ja som bol na tom ešte dobrý, lebo zo mňa, jak to išlo, tak proste to bolo všade, hej, na doske, na záchodovej. Zo záchodu vonku to nevyšlo, ale on bol tak zjebaný, že on vedľa záchoda začal to rýhať. Čiže to bolo najhoršie. Počkaj. To bolo najhoršie. A potom, ja si potom odtedy nepamätám, jak som dorihal, nepamätám, jak som odtiaľ odišiel. Ráno som sa zobudil, ja som sa čudoval, že prečo mám orihanú túto posteľ, kraj. A ja už sa oblečiem, pozerám do piči, jednu topánku nemám. Už len tedy začala sranda, vieš. A kurva, kde som bol? A hovorím, do piče. Crime? Môžeš ísť na chvíľu hore do rumky alebo dole, to je úplne jedno, potrebujem sa ťa čo opýtať. Počkaj, hneď sa ma opýtať. Nie, ale vážne. Počkaj, dopoviem myšlenku. Počkaj! Nemôže. Počkaj, a že ja začnem hľadať, nepozerám, v izbe nie je topánka. Kúknem mňa, lebo ja som bol ešte tak neprezlečený, totálne som bol ako tak v tričku, hej, a v rifliach. Hlava ma začala bolieť ráno, zobudil som kamoša, že čo, a on, že vôbec sa na nič nepamätal. Kamoš, on do piči, a teraz čo? A teraz nenájdem moju topánku, kurva. A začnem hľadať, volám svojmu kamošovi z Martina, on bol taký ochotný, že on nebol priamo z Martina, on bol tak, kde tam blízko Martina je jedna dedina, alebo jedno menšie mesto, teraz neviem. A on už bol v Martine, keď ja som našiel svoju topánku a ona bola vonku pod jedným stromom v sáčku. Ale bola suchá, takže mi ho tam niekto musel ráno odniesť, pretože celú noc pršalo. A nakoniec, ja som sa chcel prezliecť, nie? A spodné prádlo, ani to nikde nie je. Chápeš, boxerky nič, ponožky čisté nič. Ale že do piči, čo je? Kurva, vidím vonku, aj to je pod stromom. A v sáčku. Kurva, do piči, a že čo? Už môžeš? Nie. To prdele, ja stránka čo súrne, iba jednu otázku. Petrik, počkaj. Počkaj, zeptej sa ho. Tu ide o život, chápete? Tu ide o život. Ticho, už je to skoro v pointe, no krám pokračuj. No a že potom, lebo kamož ešte toto, ten čo za mnou zrýhal tam, on ešte ležal a prídem, že počúvaj, ty si videl, že ako to vyzerá vo vecku? A on že, v akom vecku do piči? Čo som robil? A ja som sa medzi tým bol pozrieť na svoje, hej, tak moje vyzeralo tiež zle, ale keď som sa pozrel na jeho stranu, tak to bolo ešte niečo horšie. A on že, hovorím mu, no tak sa poď pozrieť, že čo si urobil v noci. A on že, do matky piči. On vstal z postele, tak iba hlava bolela, vieš, a surovo. Vojde do tohto, otvorí dvere v záchode
a taký smrad, vieš, a všetko, už vošiel, kúka na moju stranu, do piči, ty si čo urobil? A hovorím mu, že nie na mňa kúkaj, pozri tam naľavo. A on že, kurva, orihané, záchod orihaný, zem orihaná, všade zvratky, chápeš? Ja som ešte toto nikdy nevidel do piči. A potom sme to mali čistiť, tak sme sa na to vyjebali a potom to čistila táto kýžna. Popri tom som Chuťovka. ešte nejak sme stihli zakryť tú posťou, ktorú som orial. Takže asi tak, no. Tak asi tak všetko bolo toto. Potom celý deň ma bolo žalúdok, tak som zjedol len jednu žemľu za celý deň, aj s kamošom. Crime. No, rýchlo si ho mluvni. Počúvaj, Crime, a keď ste mali to oblečenie za stromom, No. no tak ako to ste išli dole, preoblečenie a takto? No normálne, my sme boli na poschodí v tej ubytovni, vieš? No. To bolo na 3 poschodia, my sme zišli dole, ale hovorím, že ja som mal topánky suché, lebo ja nechápem, hej, lebo celú noc pršalo, aj ráno. A on takto mi musel zobrať tie topánky ešte keď som bol zjebaný a ráno ich dal vonku pod strom. Ja A som ich počúvaj, ty si nezistil za celý čas kto? Nie, nezistil, však každý sa na tom len smial, že som bol taký zjebaný, tak som... No, to sekundu, robil. vydržte, dobre. Krám, rýchlo. pôjdete teraz gater, nepôjdete gater, pôjdete Nejdeme, ty gater. vole, ty debil. Dobre, Nejde.